Sem som si vybral preto, lebo ponúka flexibilitu a online štúdium a to bolo pre mňa ako Slováka študujúceho na Pražskom inštitúte rozhodujúce. Bolo to možné, niekedy to bolo náročné, niekedy to išlo ľahšie a v dlhodobom horizonte to bolo fajn, dalo sa to zvládnuť. Najväčší prínos bolo získanie teoretických poznatkov, ktoré sa potom dajú neskôr aplikovať v praxi a rovnako stretnutie, či už online alebo osobne s lektormi, ktorí sú naozaj osobnosti a majú za sebou roky skúseností. Určite sa oplatí, investujeme v prvom rade do seba a to je jedna vec. A tá druhá, v dlhodobom horizonte je predpoklad, že aj vďaka nadobudnutým skúsenostiam sa človek potom ďalej presadí a tá investícia sa mu na konci dňa vráti. Odporučil a už som aj odporučil konkrétne.